Bolí človek. Ja rozjebal som to tak, že som ani nečakal, že príde ten tlak, že nebudem vedieť rozprávať. Tu na domu každý deň mi stojí vlak. Preto je to tak. Bývam pri kosiciach a je to tlak. Mám povedať čo? Preto, lebo keď som mal niečo zažiť, som sa odjebal a preto viem, čo mám robiť, prečo sa mám snažiť zajebať ten život tak, aby som mohol behať a vytvárať ten život tak, môžem obracať a povedať, cvičiť slova, aby to bolo rozumieť riadne z papule znova. Počúvaj ma, rysuj sa tak, aby si mal tlak z papule, lebo to musí byť tak, ako keď ide vonku Rottweiler roztiahnutý kokotom. Počúvaj ma, to je fér, lebo keď idem von, pozerám sa, čo rozprávaš z svojich pier a vier tomu, čo ja ti vravím, lebo ja som pier a ja to dám, lebo mám to, čo mám v sebe, to je dar, lebo ty pravíš, že mám na tvári kár. Jebe ti, pozri sa, kde mám svoje deti, nebaví ma život, preto vravím tebe, jebe ti, pozri sa na to zlato rozjebané, keď ja dávam tebe, jebe riadne na to, čo mám povedať, je už na to, preto lebo život ťa nebaví. Zdravím týchto ľudí, ktorí dávajú hore hlavu, preto viem, že som prezrel Bratislavu, aj keď som mal nervy na to, na tyliňakov vyjebaných, to je zlato. Každý len rozpráva, pýtam sa ja, nevieš, kde je polícia? Chcem si urobiť občianku, ja, ona mi vraví, ja občianku nemám, ja ti nedám. Čo si hluchá, ja ťa neznám, takých ľudí ako vy. Pozrite sa, vy ste z Bratislavy a mňa to baví, vy to vravíte, že hej, ja vravím do piči, mňa to nebaví a ty sa smej, taký kokotom, čo nevedia rozmýšľať. Pozri sa, z troch ľudí traja budú debilovia, mňa to nebaví, preto viem, čo mám povedať, radšej sa choď odjebať, o tom ďalej breš, alebo aj tri domy, až to zhorí. Počúvaj ma, volám z hory, počúvaj, keď viem, ako mám povedať tri slova, tak zhoríš, lebo ti jebe. Pozri sa na sebe, čo nosíš, aké veci, pozri sa, čo rozprávaš z papule, samé keci, rozprávaš iba pičoviny a debiliny, to sú tie pičoviny, čo rozprávaš, z hlavy ti vypadávajú piliny, to sú tie debiliny a musím myslieť na to, na svoje dopady, preto lebo som mal nejaké ohľady. Nejaký ten človek, keď niečo robí, musí dávať pozor na to, či to nerozbije a čo to zdobí, čo to urobí s ďalšími ľuďmi, aký reťazec je to. A ja viem ľudí, viem, poznám a viem tento vyjebaný skurvený oznam dávam vám, aj keď to teraz tu prekladám.